Ja som pracovala v hoteli Bristol vo Viedni a tam bol nejaká čistareň pre všetci utieraky a tak ďalej a tam som sortovala tieto špinavé utieraky. by som robila niečo karitatívne, lebo dať peniaze na karitu, to je jedna strana mince, myslím si dôležitejšie je dať čas. A na to teraz nemám čas, ale príde čas, keď bude mám čas. Že máme skvelých ľudí, ktorí sú angažovaní, sú lojálni, chcú pracovať a chcú ísť a je to niečo nového. Máme, myslím si, viacre úlohy. Najprv musím ja pracovať a musím ísť príkladom. Najdôležitejšie bude, že naši klienti budú spokojní s nami. A na to budeme trvalo pracovať. by character and sales skills. By character and train skills. So, tak.